Dneska bych nemohl dát. Ahoj, ujo, sused, já jsem ti mála pomoct. Ahoj, Lili. Prosím tě pěkně, pomož mi najít klúče od traktora. Nemůžem jich najít. Nejsou to oni? No, vidíš to? Vidíš to? Celý čas jsem jich mal pod nosem. No, děkuji pěkně. No, ale čidlo musí být. Ale já jsem ti mala prísť povedať, že máš pokosiť travu aj za 100 dolov, lebo že vraj o chvíľu prerastie aj dom. Ale čo? A to kdo povedal takúto múdrosť? Jano. Jo, aj pán učiteľ. Tak povedz pánu učiteľovi, že ja to spravím, ale až keď sa vrátim. Áno, vieš, ja vím, že som to slúbil a že slúb je slúb a porádek je porádek, ale keď sa jedná o člena rodiny, tak aj na porádek, aj na slúb sa nehradí. Čo sa stalo? Niekto ti umrel? Nestraš, prosím ťa. No, aprílka mi bola nezdravá. Ale už je dobré. Tak idem si ponúk Chachmudovi. Čo jej bolo? Ale mala zapálené vemenko. Ale už je dobré, už je zdravá, takže idem si ju zobrať. Teším sa, že je zdravá. Dlho som ju nevidela. Myslela som si, že si ju dal preč. Ale ešte, že čo? Veď ja by som bez nej nemohol byť. Už či mi velice chýba. Aj mne. No, tak vieš čo? Poď so mnou. No, aj ona sa poteší, keď ťa uvidí. Fakt? No jasné. Môžem? No môžeš. Ale ja som slúbila Zdenovi, že... Ale veď ide o apríl. Idem to povedať Zdenovi. Dobre, dobre. Počkám tam pri traktore.